Ahojte milí priatelia, vítajte opäť na mojom kanáli. Minule som robila 5 hackov v oblasti starostlivosti o pleť a dnes sa budeme venovať 5 tipom alebo hackom alebo zlepšovákom, ktoré budú v oblasti líčenia. Takže poďme na to. Tip číslo 1. Hydratujte priamo pred nanesením make-upu. A toto je tip, ktorý priznám sa, že je viac menej asi jasný mnohým ženám, ale ja osobne si myslím, že keď si dáte hydratačný krém pred tým, ako si dáte make-up, tak vám vždycky ten make-up lepšie sedí na pleti. Môžete použiť akýkoľvek hydratačný krém, aký vám vyhovuje, aký vyhovuje vašej pleti a samozrejme teda dobre reaguje s vašim make-upom, ak by som to tak mohla nazvať. Záleží aj od toho, aký make-up používate. Pokiaľ používate nejaký prírodný make-up, tak v tom prípade je lepšie použiť prírodný krém, a ak používate nejaký normálny make-up, tak si môžete dať podľa mňa viac menej skoro všetky krémy, ktoré sú dobré pod nanesenie make-upu. Existuje mnoho rôznych hydratačných krémov, ktoré sú aj také, že je to niečo medzi krémom a primerom. Mala som jeden od Bioderma, už ho nemám, nemôžem vám ho ukázať. A taktiež, samozrejme, pokiaľ máte nejaké problémy s pleťou alebo chcete niečo docieliť takouto pleťovkou pred nanesením make-upu, tak podľa toho ju môžete aj prispôsobiť. Ja napríklad veľmi, veľmi rada používam strobe cream od MAC-u, čo je vlastne hydratačný krém, ktorý obsahuje také drobné ligotavé čiastočky, povedala by som. Ale nie je tak, že by ste boli diskoguľa, hej, ale v podstate dodá vašej pleti taký glow. Ak na druhej strane ste človek, ktorý má sklon k mastnote alebo máte širšie pôry, tak samozrejme je jasné, že na to máme primere. Primer, ktorý ja mám osvedčený, je tento od Smashboxu, ktorý sa volá Photo Finish. Nedá sa u nás veľmi zohnať, takže nejdem ho moc spomínať, ale napríklad celkom dobré skúsenosti mám aj s týmto primerom od značky Dermacol Satin Makeup Base. Ale kamarátka mi povedala, že ona mala z neho výrážky, takže ja s tým nemám problém, ale úplne by som ho asi každému neodporúčala, lenže nie je to zase až taký drahý primer na to, aby ste ho nemohli iba tak vyskúšať. Tip číslo 2. Namixujte si vlastný make-up. Toto je niečo, čo ja veľmi rada robím, keďže mnoho make-upov mi nevyhovuje. A vlastne skoro všetky. Čiže ja sa veľakrát pohrávam hlavne s konzistenciou daných make-upov. Napríklad tento make-up od Bourjois, ktorý všetci tak strašne ospevujú, že je pre suchú pleť. Moju pleť celku vysušuje a preto ho rada zmixujem práve so spomínaným strobe krémom, pretože ten tomu make-upu dodá aj taký ten odlesk a ešte k tomu je aj viac hydratujúci. Čiže to je taká tá konzistenčná mixáž. Tiež môžete do svojho make-upu, samozrejme záleží od toho, aký máte make-up, môžete si do neho dať aj kvapôčku olejčeka, môžete si do neho dať akýkoľvek krém. Samozrejme, je to taká alchýmia trošku, takže treba poskúšať, čo bude pre vás fungovať. A rovnako to funguje aj s mixovaním make-upu na to, aby vám vyhovoval farebne. Ja sa priznám, že celkom rada mixujem tieto dva make-upy, potom celkom rada použijem aj tento produkt. I keď je to prírodná značka a neobsahuje to silikóny ani žiadne takéto podobné veci, vyhovuje mi to s každým jedným make-upom, ktorý mám. Toto je vlastne taký mixážny krém na make-up, ktorý vám napomôže docieliť tmavšiu farbu make-upu. Existuje aj bledší, ale ten som nevyskúšal, takže ho neviem presne povedať. Tip číslo 3. Kamufláž nedostatkov. Tak toto je niečo, čo podľa mňa netrápi iba ženy, ale aj mužov niekedy. Pretože nie každý, a myslím si, že vôbec nikto nemá dokonalú pleť, kde tu sa nejaká tá výrážka občas objaví. A potom samozrejme nás to hnevá a chceme to zakamuflovať a podobne. Jeden tip je použiť na zakamuflovanie výrážok iný korektor ako ten, ktorý používate pod oči. Pod oči ja väčšinou používam krémový korektor, na zakamuflovanie nedokonalostí väčšinou používam tuhý korektor. Korektor, ktorý momentálne na takéto niečo používam, je z tejto paletky od značky Dermacol. Používam tento normálny hnedý korektor práve z tejto paletky, lebo mi farebne veľmi dobre vyhovuje. A to je extrémne dôležité. Pokiaľ máte príliš bledý korektor, tak vám výrážku zvýrazní. Pokiaľ máte veľmi tmavý korektor, tak vám ju zase stmaví. Ak doma nemáte nejaký korektor, ktorý jednoducho nevyhovuje farebne tomu, ako máte inde pleť, tak si ho opäť namixujte, ako som spomínala. A čo je ešte veľmi dôležité, v nanášaní korektoru použiť
štetec na korektor. Pokiaľ chcete zakamuflovať výrážku poriadne, štetec na korektor je super vec. Tento, ktorý mám, je od značky Royal, mám ho zo Stay Unique a tento je super. V podstate je to veľmi, veľmi precízny štetec. Pokiaľ sa vám nechce vyhadzovať na nejaký takýto štetec, i keď určite by som ho odporúčala, môžete si kúpiť štetec v potrebách pre umelcov, tento myslím, že stal 3-4 eurá. A toto je tiež veľmi dobré, akorát, že tá presnosť je nie až taká, hej? Ale zase je to dobré na veľmi maličké také vyráštičky. Čiže použiť štetec na korektor kvôli tomu, že prstom jednoducho nanesiete korektor kade tade. Prst by som použila iba vtedy, keď chcete vyblendovať ten korektor. Ďalšia dôležitá vec pri kamufláži vyrážok je to, že ju zapudrujete. Hej, zoberiete si púder, ja väčšinou používam opäť maličký štetec, lebo chcem zapudrovať iba to malé miesto, než ja si nepudrujem celú tvár. V podstate tým, že zmatnite vyrážku aj to okolo nej, tak sa bude menej lesknúť a menej bude výrazná. Ale treba byť pozorný a nepudrovať príliš veľa, lebo potom, keď je to príliš suché, tak to opäť vidno. Tip číslo 4. Predĺžte životnosť tieňov. Myslím si, že primere na oči nie sú vôbec pre nikoho novinkou. Ja osobne veľmi rada používam ten, ktorý mám od značky Lorac. Ešte som žiadny iný na oči neskúšala, takže ak máte nejaké odporúčanie, určite mi ich dajte do komentov pod týmto videom. Ale mám veľmi dobré skúsenosti aj s použitím obyčajného primera, ktorý je na celú pleť na oči. Tento je silikónový, takže ak ste človek, ktorý nemá rád silikóny, toto asi nebude pre vás, ale funguje fantasticky. V podstate si dáte malilinku kvapôčku tohoto primeru, dáte si naviečka. Toto jednoducho zaručí, že keď sa budete naozaj snažiť vaše tiene krásne vyblendovať, tak to tak počas dňa aj zostane. Ja osobne mám veľmi hlboké oči, takže keby som primer k práškovým tieňom nepoužila, tak sa mi zlezú do vrások. Tak určite odporúčam, ak máte doma nejaký primer na pleť, vyskúšajte ho naviečka, možno to naozaj bude fungovať aj pre vás. Tip číslo 5. Zafixujte svoju linku. Toto je tip, ktorý som sa naučila od mojej obľúbenej americkej youtuberky Taty. A ona v podstate hovorila o zafixovaní tekutej linky tieňom. A to čiernym tieňom. Čiže zoberiete si úplne čierny tieň, zoberiete si skosený štetec na linku, namočite do tieňa a potom, ako si nanesiete linku, zafixujete linku týmto čiernym tieňom. Je to dobré aj s tekutou linkou, ja to veľmi rada používam aj s obyčajnou ceruskou, pretože ten čierny tieň nielenže tú cerusku pekne zafixuje, ale ešte aj krásne zjednotí akékoľvek nedokonalosti počas toho maľovania linky. Čiže to je úplne super a samozrejme to o mnoho dlhšie vydrží. Takže určite odporúčam vyskúšať dať si čierny tieň potom, ako ste si naniesli linku. Tak, a to by bolo 5 tipov v oblasti líčenia. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, určite mi dajte like. Ak ste tu noví, tak sa pridávajte na odber, čakujte moje predošlé videá. Informácie o všetkých produktoch budú pod týmto videom, rovnako ako linky na moje sociálne siete. A to by bolo z mojej strany všetko. Majte sa zatiaľ krásne, vidíme sa na budúcu nedeľu. Čau!